V dnešnom námestí fotiť nás bude tento známy bardejovský fotograf, ktorý na týchto piesačných dunách sa pokusí o čosi nemožné. Fantastické. David sa pripravuje k svojmu vrcholnému číslu zjazdenie vrchu Piesková hora Al Jabra Dipiskovec. Práve vystupuje na vrchol Pieskovej hory Al Jabra. Pozadí krásna panoráma mestského úradu a v okne jeho primátor Sam Veľký Rádža. Mufti. Chlapi, nám nedávajte piesok dole. Nie, tam dáme ho. To len fotiť sa bude. To môžete ísť aj do vnútornej strany. Radši, keď sa chcete do vnútornej strany, v pohode môžete ísť. Ty... Ja tam sedem vnútorný. Tak. Tento hreben si nedrží. Ty 380. Nie, ty tu nechoď. Dáš ešte raz? David, počkaj, ti ukážem, jak sa robí 360. Počkaj, ako sa ručím. No, ide dosť pomaly. Ty koks. Ty vole. Počúvaj, inak skončí.